Takže čaute ľudia, toto som ja Demix, ja si pri mojej novej informačke, takže v pozadí vám bude hrať hra Call of Duty Modern Warfare Multiplayer 3 a toto je informačka, takže v tejto informačke by som sa vás chcel opýtať, akú hru by som mal nazvať, takže budem pokračovať určite v Minecrafte, nemusíte zvať Minecraft, hardcore séria nekončí, ale pokračujte ďalej. Teď si povieme prečo bolo preto. Videjko nebolo preto, lebo nebol čas, preto si nové hry a stiahoval som si rôzne veci a skúšal som, aby ten zvuk bol kvalitnejší toho mikrofónu a takto som robil všetko pre vás, aby sa vám tie videjka páčili. Takže nebol čas v podstate. Mám nové hry, je to Borderlands 2 na Steame, potom mám Skyrim a mám ešte Mafiu 2, takže určite môžete napísať, nie že môžete, ale musíte napísať do komentárov, akú hru by som si mal podľa vás vybrať na Let's Play. Buď to bude Borderlands 2, či už možno bude co-op, bude to Let's Play, potom môže byť Skyrim, či už bude tiež Let's Play, alebo tam bude Call of Duty Modern Warfare 3 Multiplayer, čo už bude gameplay, rôzne gameplaye z tohto, čo ja mám hraje v pozadí, alebo sa môžeme hodnúť takto, že by som mohol natočiť Mafiu Let's Play celé. Takže určite k tomu bude patriť ešte Minecraft, či už budem pokračovať ďalej v našom hardcore mode, čo bude tretí part. A takto, takže určite napíšte do komentárov a hneď sa vrátime k videjku, čo vám hraje v pozadí. Toto je Call of Duty Modern Warfare 3, hrajem so zbraňou MP7, čo ste mohli pred chvíľkou vidieť. Teraz mám v ruke Akimbo, tuším, že som vydal nejaký jeden kill s ním. Perky mám Steady Aim, že to ani tak bož nepamätám, lebo toto som natáčal, tuším, asi pred 2 dňami. Call of Duty Modern Warfare 3 je mod Theater mod, čož je to taký mod, kde vám ukazuje všetky hry, čo ste hrali, takže ja väčšie som si hral nejakú hru, vyšlo mi skoro 29/15, čož vidíte aj sem, nevidíte ho celé toto videjko, lebo to je predsa informačka, nie gameplay, a takto. Takže tam ten Theater mod si môžete pozrieť, zapnúť a môžete to komentovať. Potom si môžete stlačiť F1 a môžete si tu presúvať toto videjko celé a dole vidíte čas, takže 3 minúty 20 má toto tu na videjko. Takže v pozadí vám bude hrať nejaká dubstep pesnička, ešte neviem ako tam hodím, ale určite. Takže nezabudnite napísať do komentárov, ja to shrnem ešte raz. Borderlands 2, Mafia 2 alebo Skyrim. Takže tieto 3 hry môžete hlasovať a rozhodnite sa, je to len na vás, akú hru by ste chceli hlavne vidieť. Bol by som rád, aby som natočil, prešiel všetky a mohol by som natočil aspoň nejaké. Takže v CODčku som level 8, ako sa čudujete, nejaká lamka 29/15. Áno, poviem vám pravdu, hral som na XP servery, čo mi pridalo trošku viacej XP a na XP som sa na nejaké 2 dní alebo 1. Takže takto. Hrajem to dokopy asi nejaký týždeň alebo 2. Takže myslím si, že toto bude odo mňa všetko pri tejto informačke. Ja sa s vami lúčim a uvidíme sa pri ďalšom parte, takže lajkujte to video, odoberajte a hlavne dávajte do komentárov hry, aké by ste chceli vidieť v mojom podaní. Takže ja sa s vami lúčim a uvidíme sa na budúce. Takže ahoj.